No tak, vítaj v ďalšom psychologickom profile, kde si opäť pomenujeme nejaký archetyp. Vysvetlíme si, ako funguje a čo je vlastne zač. A dnes sa nachádzame pri ESTJ, pri sudca, dozorca, STJ, je to anglicizmus ESTJ, takže budeme operovať s týmto názvom. ESTJ, kto je to, čo je to, ako si ho predstaviť. Je to tzv. Sudca, dozorca, exekutívec, stredný manažment, úplne ten najtypickejší v tomto menovaní, aký si môžeme predstaviť. Je to ochranca založený na stabilite, pravý udržiavač systému. Samozrejme, že ten systém môže aj vytvoriť, ale jeho ego, respektíve on primárne funguje na tom, že ten systém, tie hranice, to, čo sa zaužívalo, on ho v prvom rade udržiava. Máš jasné hranice a víziu, v ktorej sa držíš, hranice si strážiš a jasný zmysel pre lojalitu. Vízia v zmysle prevezmeš víziu niekoho druhého, ním v zásade svoju, to, čo máš vyššie uvedomenie, je svoj komfort. Postupne si predstavíme. Si tzv. Muž alebo žena zákona, žijú častokrát život po spiatočky alebo naspäť, čiže tvoria si svoju históriu, netvoria si svoju budúcnosť, čiže častokrát sa obzerajú za seba, čo už zažili, kde sú, ako sú. Zakladajú si svoj život na histórii. Na úspechoch závisí, aký je variant, ale častokrát sú práve korporátni manažéri. Vlastne závisí, či ste viac zameraní na svoje podvedomie, kde nájdete skôr svoju radosť a svoju takú filozofiu, kde ste skôr taký mystik, alebo či ste potom zameraní na svoje nevedomie, kde ste skôr taký umelec, skôr taký remeselník, ale to potom trošku neskôr. Radi investujete, milujete investície a zhodnotenia investícií radi teda žnete tie investície. Ale nie, vlastne to ani úplne nie. Ale jednoducho chcete zhodnocovať svoje portfólio. To je povedzme taká jedna určite z vašich dominantných vecí. Vaša hlavná potreba je moc a autorita. Aby to neznelo tak príliš, že moc a autorita. Radi vytvárate tú moc, radi vytvárate tú autoritu a tí ESTJ v prvom rade ste radi objektom tej autority. Takže svoj život máte, je obkolosený ten život tým, čo vám vlastne umožňuje byť objektom tej autority. Takže povedzme nejaký učiteľ, alebo presne stredný manažment, alebo nejaký CEO, alebo teda že riaditeľ, alebo niekto, kto udá, že áno, ja som tá značka, ja som teda niekto, kto jednoducho je nositeľom tej autority. To vaše podvedomie tú autoritu vytvára a to vaše nevedomie zase funguje trošku inak. To je trošičku len teda k tomu, to podvedomie a ego vlastne hlavne sa jedná o autority, ale to som vlastne ešte nevysvetlil, ako funguje. Dostaneme sa tam k tomu. A dopracovať sa k tomu, aby ste boli nositeľmi moci. A to je napríklad, či v Bezos. Doslova myslíte v tabulkách, proste, vy ste veľmi dobrí v dátach. Čokoľvek chcete kvantifikovať a viete kvantifikovať. A pre ilustráciu, napríklad ako dieťa, tuto je presne tento obrázok tejto Margo, ona je ESTJ z Jazloduch a presne ona je ten základný, taký ten typ. Počúvajú, robia to, čo sa im povie, majú radi svoj komfort a dokážu byť veľmi usilovní. Margo usilovné dievča, evidencia keksíkov, predá sa na vízii, predávajú keksíky, aby si zabezpečili lepšiu budúcnosť. Proste presne to je vidieť. Toto je úplne že klasika v tom, ako to môže byť vidno na dieťati. Potom tu vlastne popisujem, ako prídeme k tomu, že to je vlastne tento ochranca, že je to vlastne tento sudca. A to vlastne vidíme na tejto jednej pomôcke, tzv. Type grid, a vlastne tam vždycky vieme lokalizovať ten konkrétny typ na základe jeho výpovedí, na základe toho, aký má prejav reči. Tu ideme vlastne teda o to, aký má prejav reči, tu ide o to, ako vidí svet. Tuto máme napríklad teda také rôzne temperamenty, a teda, či je to práve ochranca, či je to umelec, či je to intelektuál, či je to idealista.
A tu je práve, či sa jedná o štrukturovaný typ alebo typ, ktorý rozmýšľa v štruktúrach, či je to štarter, či je to finisher a či je to tzv. Archetype pozadí. No a teda ty sa nachádzaš tuto ESTJ. A dopracovali sme sa tam teda vlastne tým, že tvoj temperament je ochranca, si taký ten, čo potrebuje systém, čo potrebuje stabilitu, predvydateľnosť, čo proste má rád svoj komfort, povedzme to tak. Potom je tu také ďalšie delenie, ten sa nazýva že rod, a teda tvoj rod je filozof. Celý život takisto mm, kde mi to slovo centerujete, lebo je to dobrý výraz. Celý život sa vlastne, celý váš život sa točí okolo, aby ste objavili svoj kameň mudrcov v podobe systému a spôsobe života, ktorý vediete. Systém v zmysle nejaké procesy, nejaký krok za krokom. Filozofia vlastne, že vybudujete si taký systém krok za krokom, ktorý viete aplikovať úplne všade v živote a tým pádom je to pre vás také tlačítko pre výhru v živote. Tu je vlastne taký údel toho kameňa mudrcov, buď ho zvládnuť vytvoriť sám a obetovať samého seba, alebo obetujete niekoho druhého na to, aby ste ho získali. To sú také paraboly, možno sa k tomu ešte dostaneme, ale je to vlastne, napríklad je iný rod templárov. Templári radi budujú ostatných, pričom sú častokrát pokrytci, pretože nebudujú seba. Takže toto je parabola s týmto. Obetovať seba versus obetovať niekoho druhého. Potom je tu ďalšie delenie a to je vlastne chrám. Tu sme teda, sú znovu 4 chrámy. Bude tu chrám duše, chrám srdca, chrám mysle, chrám tela. Vy sa nachádzate v chráme mysle a teda svoj život takisto sa točí okolo introvertného myslenia, respektíve vedomostí a okolo autority, už ako sme spomínali. A okolo všeobecne vedomostí. Vedomosti sú moc a vy akoby presne toto vyznávate, alebo celý váš život je okolo tohto. Chrám duše je okolo charakteru, chrám srdca je okolo toho, čo človek miluje robiť, chrám mysle práve o vedomostiach, chrám tela je vlastne o tom, čo tu zanechám, čo je vlastne také moje posolstvo. Čiže primárne, vždycky to primárne a sekundárne, čokoľvek, čo tu hovoríme, primárne ste teda okolo vedomostí. Vlastne tie interaktívne štýly, ktoré som aj tu spomínal, to je vlastne táto časť. Buď teda je to prejav rečí v zmysle, bude človek, alebo teda archetyp direktívny, alebo je poučný. Direktívny znamená, že hovorí veci priamo, direktívne povie sem poď tadiaľ to proste uvádza a dáva čo najmenej kontextu, aby bol jednoducho čo najpriamejší. Informatívny a poučný je taký presne opačný. Dáva čo najviac kontextu, snaží sa veci čo najviac vysvetliť, aby ten druhý sa mal čo najlepšie povedzme že rozhodnúť, alebo aby ten druhý mal čo najviac informácií. Aby teda vy ste práve v tejto štrukturovanej časti, alebo tento štrukturovaný archetyp, a teda vy ste priamy. Potom je to také delenie, teda buď ste taký ten pravý extrovert, a teda iniciuje situácie, iniciuje myšlenky, ide za niekým, nemá s tým problém, alebo potom sú takí praví introverti, tí, čo odpovedajú na situácie, pre tých, ktorí je lepšie, keď za ním niekto príde a chce od nich niečo a majú odpovedať. Toto je presne definícia introvert-extrovert, vy ste tí praví extroverti. Takže tu ste teda tí, čo iniciujú. A potom tu máme delenie, buď ste teda zameraní na výsledok, najprv plánujete, najprv si veci premyslíte, až potom ich exekujete, či povedzme 80% času dáte do plánovania, 20% dáte do exekúcie a práve títo, čo sú zameraní na tzv. Cestu alebo na progres, na vývoj, tak tí 80% času exekujú, 20% času plánujú. Tí, čo majú radi chaos, tí, čo majú radi vývoj a tí, čo majú radi progres, tí, čo majú tí, čo sú zameraní na výsledok, tí majú radi poriadok vo veciach. Na niečo konkrétne sa zamerajú, nič ostatné nechcú. Takže takto by sme to spoznali. No a teda ako spoznáme ochrancu? Ochrancovia sú konkrétni a teda vždy zaujíma to, čo je teraz pred nimi. Možno práve pre vás je to najdôležitejšie to, čo ste zažili, to, ako máte teda tú svoju osobnú históriu, pretože potom sú ďalší konkrétni, čo sú vlastne umelci, ale tiež žijú v momente.
a vy teda skôr ste primárne na tú históriu, na tie svoje zvyky, na ten svoj komfort. Potom je tu, či ste teda tímoví hráči, alebo či ste pragmatickí. Tímoví hráči znamená, rozmýšľate za skupinu, pragmaticky skôr rozmýšľajú sami za seba. A hlavne nad vecami teda, čo funguje. Čo funguje, viacej idem do toho, čo je správne, čo funguje, to je pragmatické, čo je správne, to je tímové. A potom sme tu, či ste vlastne systematický alebo záujmový. Systematický, to už sme si pomenovali. Či potrebujete za vecami nejaký postup, nejaký proces krok za krokom, nejakú techniku, nejaký mechanizmus. A to je teda systematickosť, alebo či ste záujmoví a teda podriadite všetko svojim záujmom, idete za tým, čo chcete. Hlavne sa teda jedná o to, či voči tým záujmom vytvárate také win-win situácie. Je to taká uvedomelosť transakčnosti. A vy teraz ste primárne systematickí, ale teda samozrejme iné časti sú aj záujmové. No a teda toto, čo tu spomínam, iné časti. Toto je teda ďalšia veľmi dôležitá vec. Prejdem už sem a potom sa vrátime k tomu. Keď aj kohokoľvek typnem, keď komukoľvek poviem, že toto sú tvoje 4 časti mysle, respektíve, prepač, keď komukoľvek poviem, že toto je, ty si tento archetyp, ty si ESTJ, tak je to typnuté, alebo typnuté je výraz, pretože teda vymedzím tvoj archetyp, je to tvoje ego. Operujeme tu s tzv. Teóriou 4 častí mysle, čo znamená, že 4 časti mysle sú tu nejakí 4 ľudia, sú tu 4 archetypy, ktorí navzájom so sebou interagujú, ktorí navzájom spolu existujú. Tým pádom sú tu teda tie 4 časti ego, podvedomie, nevedomie, nadbytočné ego alebo superego a základná, tá primárna časť mysle je ego. Ego v neutrálnom slova zmysle nie je to nič zlé, nie je to nič dobré. Je to časť mysle, kde sa sústredujeme najviac, je to povedzme 70% času, kde sa v tomto nachádzame. Pričom nachádzame sa hlavne v strede a všetko ostatné sú prejavy tej našej psyche. Takže tá naša psyche má takto 4 časti. Ego rovná sa teda tá časť mysle, v ktorej sme najčastejšie. Ja si tu len niečo potrebujem poznačiť do poznámok. Dobre, pokračujeme. Čiže tvoje ego rovná sa sudca. Čo sú tieto zvyšné časti mysle? To sú znovu akoby prejavy. A z čoho sa skladá to ego? To ego sa skladá z konkrétnych 4 kognitívnych funkcií. To sú tzv. Kognitívne procesy zúžené do najdrobnejších častí. Je to taký zdrojový kód mysle. Čo znamená, že tých kognitívnych funkcií je 8, a to si potom môžeme ukázať v inom príklade, alebo teda sú to tzv. Regióny v mozgu, ktoré sa zapájajú pri nejakých tých kognitívnych procesoch. Kognitívny proces je napríklad učenie sa, je to napríklad zoraďovanie niečo podľa poriadku, alebo je to vymedzovanie svojich morálnych hodnôt a podobne. Čiže je to akoby dominancia, alebo je to preferencia. To je najsprávnejší výraz, preferencia toho, ako používate tie svoje kognitívne funkcie. A teda oni sú túto takto zoradené a takto sú zoradené podľa práve tej dominancie. Čiže napríklad najdominantnejšia funkcia pre tento archetyp je racionalita. Sú to dáta, sú to presvedčenia. To je úplne že najvyššia, najdominantnejšia funkcia. Hneď pod tým sú introvertné zmysly, to je práve tá lojalita, to je práve tá minulosť, to je práve taká osobná identita v podobe práve tej minulosti. A tak ďalej. Čiže toto je práve pomenovanie celej tej osobnosti, celej tej škály. A tie prejavy zvyšné sú teda v podobe podvedomia, nevedomia, superega. To podvedomie, keď si všimnete, tuto ideme racionalita, alebo teda extrovertné myslenie, introvertné zmysly, extrovertná intuícia, introvertné pocity. Tu sme práve naopak, že akoby tie funkcie sú otočené takto.
spodu. Čiže tu sú introvertné pocity, extrovertná intuícia, introvertné mysli, extrovertné myslenie. Takže je to presne opačne. Čiže ten prejav podvedomia je úplný opak. A tuto, keď sa na to pozrieme, tak akoby tá polarita je zmenená. Čiže nie sú tu extrovertné, nie je tu extrovertné myslenie, je tu introvertné. Takže tá polarita, či je to extrovertné alebo introvertné, je vymenené. A tuto takisto extrovertné zmysly, takisto introvertná intuícia. Takže nevedomie je akoby také zrkadlo, taký odraz toho, kto sme. A to superego je vlastne už úplný melanž. A teda to je odraz a zároveň otočené. Takže vlastne tieto funkcie od spodu. Čiže toto sú všetko prejavy tej psyché a všetko to má svoj nejaký súvis, prečo je tá psyche taká komplikovaná, no preto, aby sme vedeli prežiť, preto, aby sme sa vedeli ako osobnosti prejaviť. To ego, alebo teda všetky tie časti mysle majú svoje predurčenie, svoje lekcie. Napríklad ego je časť mysle, kde by sme mali získať svoju osobnú zodpovednosť. Podvedomie, kde máme osobnú radosť, nevedomie, kde máme múdrosť, superego, kde je také celkové majstrovstvo samého seba. A tie časti sú spojené takisto so životnými krízami, kde ego je štvrťživotná kríza, podvedomie, kríza stredného veku, nevedomie je 3/4 životná kríza a superego je koncoživotná kríza. A čiže presne v tejto logike akoby tá mysel aj sa snaží viesť ten život, akoby tá mysel. Pokiaľ nevedieme sami, tá mysel si to prispôsobí podľa seba. Čiže no a teda plynulo pokračujeme. Tu sme si teda pomenovali, že základná potreba, alebo teda všetky tieto archetypy majú tzv. Kognitívny origin, alebo kognitívny pôvod, čo je taká v zásade, že základná potreba, ktorú potrebujeme mať naplnenú. Tých potreb je inak aj viacej, samotné funkcie majú potreby, ale toto je povedzme, že niečo, čo potrebuje vyplývať z ich okolností. Že na toto sa potrebujú sústrediť s tým, čo akoby v živote tvoria. A pre vás teda, pre ESTJ je to spomínaná moc a autorita. Moc a autorita, ale v zásade práve to, že byť objektom tej autority. Nie v zásade ju vytvárať, ale byť objektom, akoby konzumovať ju. A toto sa prejavuje v dvoch rovinách. Bude to teda v forme smrteľného hriechu alebo žijúcej cnosti. Je to akoby tak metaforicky prenesené, ale proste takto sa v zásade naplňa tá potreba. No a smrteľný hriech pre tento type je lenivosť a žijúca cnosť je iniciatíva. Lenivosť v zmysle šetrím svoje prostriedky, šetrím svoju energiu a rozmyslím si, ako ju rozložím, ale tým, že vy viete akoby dobre predpovedať, to vyplýva dobre z vašej kognitívnej funkcie, extrovertnej intuície, ona je vlastne túto na tom 3. mieste, to je vlastne akoby videnie alternatívnych budúcností, videnie toho, čo sa môže udiať. Tým, že ju máte na takom mieste, kde to vidíte celkom zreteľné, ale také konkrétne situácie, neúplne abstraktné, tak môžete vidieť, že aha, tuto je jedna jediná možnosť, alebo možno, že aj tuto je toľko možností, kde ja môžem pochybiť, že vlastne mi sa to vôbec nechce realizovať, aby som sa ja do niečoho púšťal. Čo v zásade môže byť pravda, že áno, je tam veľmi nízka pravdepodobnosť na to, aby som bol úspešný. Na druhú stranu, no keď nevyskúšaš, nevieš. Že síce ich môžeš vidieť, ale nejde ono to vidieť tie budúcnosti, ale treba ich aj konať a treba byť taká tá hybná sila, nie len objekt, ktorým sa nedá hnúť, ale nezastaviteľná sila. A to práve sa musí tento archetyp naučiť, že ak a vlastne ide aj cez lenivosť a šetrí akoby svoje prostriedky, svoju energiu, tak musí vedieť s týmto operovať. Toto sa naučiť, doslova naučiť, pretože zase oni tú hybnú silu. Toto je vlastne funkcia introvertných zmyslov, akoby je taký objekt, s ktorým sa nehne, alebo teda, že to je taká tá sila, ktorá sa ťahá. A toto je zase introvertná intuícia, ktorá je tu na veľmi relatívne nízko, tak to je vlastne tá sila, ktorá tlačí. Čiže
chcem tým povedať, že musia sa naučiť práve ovládať túto silu toho tlaku, ale v zmysle skôr viem, čo chcem, ťahám to, som taká, dostanem sa kadiaľkoľvek. Nie som ako taká voda, že sa prelejem cez všetko, ale vlastne som taký oheň. Prejdem proste tadiaľ, kadiaľ ja chcem. Takže tam môže byť aj taká veľmi silná lekcia pre tú lenivosť. Na druhú stranu, smrteľný hriech nemusí byť v zásade zlý. Smrteľný hriech môže byť v zásade veľmi dobrým motivátorom, alebo napríklad v tomto zmysle, no dobre, tak šetrím tie prostriedky, lebo viem, že sú limitované a treba ich veľmi rozumne využívať. A teda je to aj tá živúca cnosť. A tá cnosť je teda iniciatíva a to je presne opak tej lenivosti, že teda iniciujem. Čiže tam dualita opačnosť je napríklad teda iniciatívny blbec, alebo teda, že začínam príliš veľa vecí naraz, alebo asi takto podobne. Čiže vždycky majú dualitu tieto veci. Čiže to by sme asi mali toto. Aké ďalšie archetypy žijú v tomto sudcovi? Je to teda nejaký sudca, to je ego. Podvedomie je mystik, ako som povedal, že ten vlastne tak vysníva tú alternatívnu budúcnosť alebo tú víziu, do ktorej chce ísť. A potom je tu teda tento umelec, ten je akoby zase zručný v tej realite, v tom, ako veci môžu vyzerať a akoby konkrétnu realitu zase on vytvára. A potom je tu to superego a superego zase to je taký mentor, to je ten taký archetyp, ktorý vyučuje, ktorý učí či už nejaké formy zručnosti, alebo povedzme, že nejaký koncept, skôr teda tieto koncepty, lebo on má tú funkciu, ktorá je zodpovedná za koncepty vyššie. Ospravedlňujem sa, musel som sa presunúť, bo vonku je hrozné teplo. Takže pokračujeme, no ale teda dokončili sme túto časť štyri časti mysle. S tou sú vlastne ešte spojené teda tie 4 krízy. A to je posledná vec na nich a teda ego je zodpovedné za krízu štvrťživotnú krízu, cca do 25 až 30 rokov, podvedomie za krízu stredného veku, okolo 40 50 nevedomie za 3/4 životnú krízu, povedzme, že okolo 70 a koncoživotná kríza je superego. Vlastne ego je zodpovednosť, podvedomie je radosť, nevedomie je dospelosť, superego je také majstrovstvo nad sebou. A vlastne prečo veľa ľudí zažíva krízu stredného veku? To je veľmi dôležité spomenúť, pretože naša spoločnosť nás prirodzene tlačí do toho, aby sme boli v nevedomí, pretože to je tá stránka dospelosti, zarábať si na seba a podobne, ale neumožňuje nám úplne, aby sme išli do podvedomia, respektíve prirodzene nemôžeme ísť do vecí, ktoré máme radi, lebo napríklad v tomto momente nemusia prinašať profit, alebo respektíve nemusia nás uživiť. Takže nejdeme až tak do týchto vecí, čo nám robia radosť, no a tá mysl nás prirodzene začne ťahať do toho, aby sme robili tieto veci, ktoré nám prinášajú radosť, lebo je to proste odkaz tej krízy stredného veku, aby sme ich proste robili. Takže preto veľa ľudí stlačí takéto tlačidlo v živote, že zmení život od základu, aby mohli robiť to, čo ich baví, lenže je to len vymenenie jedného za druhé. Treba tam síce dodať tú radosť, ale treba, aby tam zostal ten balans. Takže toto je najdôležitejšia vec, čo sa týka kríz pri kríze stredného veku. A myslím, že toto je ešte najdôležitejšia vec, alebo teda jedna z najdôležitejších vecí. Toto si môžeme dať ešte vlastne potom sem. Každý jeden archetyp má povedzme nejakú cennosť a zlozvyk, ktoré ich definujú a tento ESTJ konkrétne má chaos versus poriadok. Proste existuje na to, aby priniesli do sveta poriadok, pokiaľ je tam chaos. Jednoducho. Samozrejme, že aj vždycky aj ten zlozvyk je na niečo dobrý, ale v zásade tá cennosť prinesie
aj najviac uspokojenia, aj najviac uh, toho, aby sa naučil ten archetyp tie svoje najpodstatnejšie funkcie. No a známy ESTJs, napríklad je to Čaputová, Jeff Bezos, Gal Gadot, ilustračný príklad. No a špecifika pre daný typ, vyváženosť medzi abstraktným a konkrétnym svetom. Je to takisto jemne maskulínny typ, je to dosť maskulínny typ, pretože môžu byť takí tie práve control freak, alebo takéto tí ľudia jednoducho, ktorí majú radi kontrolu a veľmi veľa kontrolujú. Takže v tomto je dosť maskulínny typ. Na druhú stranu je lojálny, uh, uh, nie je, je zameraný na lojalitu, nie je zameraný až tak na to, čo chce. Takže tam je akoby tá vyváženosť toho. Toto by bolo teda, čo sa týka archetypu ESTJ. Každému potom spracujem jeho nejaký osobný profil alebo teda špecifika pre tú konkrétnu osobu. Takže toto je pre ESTJ.